tým. MHC Martin, MHC Martin. Štadiónom nech znie navždy a kričať môže každý. MHC Martin, MHC Martin. Prichádzajú na jar naše hviezdy, tak to musí. Dnes večer vám ukážeme, že je to pravda. Góly strieľať vieme, aj keď nesadne každá. Dnes večer vám predvedieme náš super výkon. Čo je? Čo je? Ako býva zvykom. Celý zimák odpovedá, celý zimák odpovedá, celý zimák odpovedá. MHC. Aj keď sa nedarí, superovi vyhru zmarí náš tým. Stačí dobre brániť, prihrať, kedy môže vyhrať iba náš tým. MHC Martin, MHC Martin. Štadiónom nech znie navždy a kričať môže každý. MHC Martin, MHC Martin. Prichádzajú na ľad naše hviezdy, tak to musí. Dnes večer vám ukážeme, že je to pravda. Góly strieľať vieme, aj keď nesadne každá. Dnes večer vám predvedieme náš super výkon. Čo je? Čo je? Ako býva zvykom. 4-2 pre Martin, dôležitý okamih tretieho štvrťfinálového zápasu. Martinský srdciar Jaroslav Perek upravuje na 4-2 v momente, keď, čo je tiež dôležitý okamih, sa môže, respektíve sa bude končiť trest Michala Berana. O čosi menej ako minútu sa bude môcť Martin opäť spoľahnúť na svojho dôležitého muža. Fatálna chyba Stanislava Patiku, inak veľmi spoľahlivý, mimoriadne zodpovedný odbranca, stratil puk na modrej čiare. Perek to spravil rutinérsky. Uznanie postupne aj pre Macha, Žíhu a aj menovaného strelca gólu.